Vítajte, milí diváci! Vítam vás, sú ďalšie videá z hry Amnesia The Dark East! No a pokračujeme ďalej, kde sme minule skončili, takže ideme sem do izby pre hostí. Kto vie, čo nás tam čaká a neminie nejaké tie príšery, alebo tá príšera, čo nás minule sa snažila prepadnúť. Musíme ju zrikidovať jedna radosť, takže hneď za pätí sa vydáme do tejto izbičky pre hostí a prehľadáme to tam. Som veľmi zvedavý, čo všetko tam nájdeme, možno tam budú nejaké zaujímavé veci, možno tam bude krtko, neviem, uvidíme. Uvidíme, čo sa tu dá nájsť. Môj denník zmizol. To prčís. Môj denník zmizol, čo chcú robiť s môjim denníkom. Ošielky fajnové, povešané, jedna radosť. Už sa stavíme, že v treťom šuflíku niečo bude. Tak sa nestavíme. Amnézia je skvelá hra. Tu sme niečo našli. Čo je toto, páčidlo? Páčidlo, dobré. To je nejaký list. 2. July, 1839. I received a letter today from the Algerian governor's office disclosing the fate of Herbert's expedition. About a week after my departure, Abdullah, one of the men traveling with us, returned from the desert. He was badly injured, as if maimed by a lion. The man rambled deliriously about the expedition being attacked by something horrible. The French quickly dispatched a search party to look for the expedition. After searching for days, they found the camp abandoned without any trace of Herbert or his men. Tomorrow, I'll retrieve the things they recovered from Herbert's tent at the customs house. I don't know what to make of it, but I'm worried for him. Okay. Tu je ďalší list. 3rd of July, 1839. Today I picked up Herbert's things at the customs house. I dug through the trove of documents he had carried and found a log detailing the expedition. The nature of this text ranged from quick notes to colorful accounts of transpired events. I skimmed the pages, trying to figure out what might have happened. May 17th, the day I was trapped inside the orb chamber, Herbert dryly states, "Recovered Daniel after 1 hour of entrapment." This confused me greatly. I was suffocating within minutes. How could I have lasted an hour? Som tam vydržal hodinu. The peculiar text. Herbert states his facts without judgment or passion, but suddenly I could read frustration into his text. He pushed his men to investigate the underground tomb, an effort which seems to have strained the minds of his men. Madness spread through the ranks, and Herbert had to take some extreme measures to continue. He finally visits the chamber himself, where he retrieves the orb to the surface. His account confuses me greatly. If he has the orb, what are those pieces in my drawing room? No takto ináč nečítam vám, keď sú tie hovorené, hej, ale keď nie sú hovorené, tak tedy... Dvere sú zatvorené kvôli poškodenému zámku. Váš? No čo mám robiť, keď je poškodený zámok? Robáčikovia, nebezpečný. Čo sme našli? Petrolejíček fajnový, tak to som rád. Okay. Okay. Čo mám teraz spraviť? Ja potrebujem ob... Čo si blázon, Hys? Však máš páčidlo. Prečíc. Wow,
Ale by si sa ukryť, nemáš sa ako brániť. OK. Pohodička, ukryli sme sa. Easy. Easy. Easy club, boys. Je niekto doma? Haló? Že preč? Alebo zaliezol do tej druhej skrine, to by bola sranda. Že keby si otvorím túto skrinu a tu je, tak to by bola halus. Dobre, tu máme posledný nejaký papierik. 1839. It's done! I was awakened by an exhausting nightmare. Shaking and sweating, I retired to the drawing room with a cup of tea. The relic pieces lay spread across the table as I'd left them, but somehow I knew how it was supposed to be. I fetched the tar, which I had prepared to fix the pieces together, and without fault I joined them, producing the orb I remembered so clearly. The tar proved unnecessary. It was pushed out from the joining pieces as they merged on their own, with no adhesive. The ancient stone relic now rests on my table. Its immaculate surface and perfect shape could have been molded by a factory. This is all too strange. Too strange. Počul som Life is Strange? Milí diváci, nezabudnite si pozrieť Life is Strange na tomto kanále. Všetky diely, okamžite. Samozrejme, najprv pozerajte toto a potom Life is Strange, áno? Som počul. Môžem aj oheň zažať? Môžem, halus. Na čo mi bude 33 kresadiel? To by som mal používať častejšie. Kaj tu niečo môže byť? Je to zaseknuté. Okay, tak to asi otvárať nebudeme. Potom tu máme čo? Čo je toto? Zadná hala. To sú tie isté dvere ako tam. Podľa mňa sme tu všetko prehľadali, áno. Neviem, či tu ešte niečo môže byť. Hlavne tie zápisky asi boli podstatné, čo sme ponachádzali. Hlavne, čo sa týka príbehu, nás teraz úplne omámili. Takže môžeme ísť preč. Najprv zabijeme tých chrobákov. Zatiaľ veľmi zaujímavý príbeh, však milí diváci. Amnesia, The Dark Keys. Aspoň, že takto s kamerou sú tie hororovky. To je super. Opa. Čo je to? Bolo tu niečo, ani som si nevšimol. Počkaj, čo by sme mohli vyskúšať? To šupnúť do vody. Zostane s vodou. Či sa zafarbí, áno? To je ťažké, že neviem utekať ani. Don't forget your bag, Daniel. I won't, Herbert. There is no shame in using a parasol in the desert. As it happens, it's imperative to your survival. But it looks ridiculous. The shade will hurt much less than dying, I assure you. Okay. Voda sa nezafarbuje. Veľká chyba. Dobre, kam sme sa išli pozrieť? Tam asi nie, odtiaľto sme prišli, nie? Ja by som sa vrátil do tej strojovne. Aspoň, že nás tá hra nepustí niekde naspäť, lebo jak to natáčam nie za sebou úplne, tak normálne by som sa vrátil. Dobre. Tu sme boli, nie? Počkaj. Skladisko? Vôbec nepamätám, či sme boli v skladisku. Tam treba zrušiť tú stenu, ale to nebolo v skladisku. A tak to pozeráme trocha. Lalila, lalila, lalilalala. Ticho. Tu sa musíme dostať hore.
Hej, a musíme zničiť túto stenu nejakým spôsobom. Celú musíme zbúrať. Je toto? Časti stroja. Áno. Počkaj, v týchto dverách sme určite neboli. Tých sme na 100% neboli. Tu sme boli, podľa mňa. Všade, hej? Tu sme boli všade. Tu taká zima. Viečka tu horí. Na tom, že tak. Idem viacej používať asi tie kresadlá. Na čo mi budú? Sme všetko našli, áno, podľa mňa. Istota je istota, lebo ja neviem teraz, jak ďalej. Neviem presne, že čo mám urobiť. Aha, tam je okienko. Toho by som mohol vyliezť, nie? Tu by som si dal tieto... Počkaj. Ventil je zhrdzavený. Toto je čo? Vedľajší. Neviem presne, čo znamená vedľajší. Asi, že nie je hlavný, áno? Vedľajší znamená, že nie je hlavný, ale je potom hlavný, milý divák. Musíme to tu celé poprehľadávať jedna radosť, ale ja by som sa vydal radšej tam hľadať proste tie veci, čo sa týkajú toho výťahu. Ten výťah je celkom dôležitý. Počkaj, tu sme boli. Časti stroja. To je to, čo tu je to, čo tu je to zavalené, áno, takže tam sa nedostaneme a tieto dvere sa nepohnú. Počkaj, dvere sa nepohnú, ale máme páčidlo. A nemáme. Jona, máme vrták. To asi je. Počkať, počkať. Máme ten vrták, môžeme použiť na to, aby sme vyvrtali... ...ten sud. To píše Haluze. Sme nič nenašli, áno. Dobre, tu sme nič nenašli. Tam nemusíme chodiť. Tam by som vyskúšal vyvrtať do toho sudu. Žiadny predmet na použitie. Ktorý bol ten sud? Tento, toto. To som nemal asi robiť, že? Na tekutinu... dobre. Stačí. Uzavri sa. Bože, dúfam, že teraz... Okay. Zobral si čiastočne plná nádoba. Je naplnená z jednou z dvoch ingrediencií, ktoré spolu vytvoria... Výbušnú zmes, kámo. Hoho! Výbušná zmes je dobrá vec, podľa mňa. Ale kde je... Kde je druhá? O. Lampáš nie je petrolej. A už je. Dobre, a počkaj, čo je toto? Aha, to je tyč na vzdušný okruh. Počkaj, kámo. Kde je... Druhá takáto bednička. Aj z druhú. Toto je vedľajší a... Tu ešte nejaký hlavný? Ja potrebujem tú výbušninu čím skôr nájsť, áno, ale... To je to možno úplne niekde inde ten druhý, tento. Takýto. Ja neviem ani, jak to nazvať. Bože, pomôžte mi niekto to nazvať nejako. Traktárik. Počkaj, tu je hlavný a tečie. Máme ho, tu je. Až. Tu kde už je diera. Táto prísada už bola... Čo? Tu sme nenabrali. Okay.
Yes, je to tady, milí diváci. Máme výbušninu, ale neviem, že jak sa spúšťa. Čo je? Nechajte ma láskavo na pokoji, áno? No ako takto sa nebudeme baviť, že by ma niekto chcel zabiť. Bože môj, ja mám taký zlý orientačný zmysel, že to je neskutočné. My potrebujeme ísť teraz dole, hej? My potrebujeme ísť teraz hore? Ne. Tu bude určite tá príšera. Na 100% tu bude. Nie je tu. Práve, jak to vyhodíme do vzduchu? Vysoko nestabilná zmes. Čo mám teraz urobiť? To je všetko? To vybuchne? Ja sa nepotrebujem žiadnu rozbušku ani nič? Dobre. Kedy to vybuchne? Ale to nevybuchlo. A neviem. A musím si niečo spraviť? Musím do toho drgnúť, alebo čo? Možno musím do toho drgnúť. Ježe to vybuchne teraz. Nespusti výbuch skôr, ako budeš v dostatočnej vzdialenosti. Kým ho mám akože spustiť? A neviem, s čím sa spúšťa ten výbuch. Chodím do toho krabicu? Tu krabicu neviem zobrať. Zasekla sa mi! Pusti výbuch skôr, ako budeš dostatočnej. Ja neviem, asi musím byť ďaleko ja, aby sa spustil sám ten výbuch. No dobre, tak idem preč. Úplne. Ako vonka nechcem ísť, lebo sa to nepustí vôbec. Nepotrebujem žiadnu vec, čím sa to spúšťa? Počkaj, denníky. Úlohy. No neviem. Ja ti neviem, božku, či jak sa to hovorí. Jak sa to spúšťa. Nastavenia, grafika, vstup, výstup, neviem čo. Bože, ja poviem preč odtadiaľ to, možno že musím ísť preč? Ja idem vyskúšať ísť preč. Čo sa mi môže stať, zabuguje sa mi hra a nikdy neprejdem do konca života? Alebo neviem. Podľa mňa treba ísť preč asi. Vybuchlo to? Nevybuchlo. Tak ja asi nemám niečo, s čím sa to spúšťa. Nejaký spúšťač? Alebo to musím ja nejako spustiť, ja neviem ako. Áno? Čo je toto? Vybuchni!
vysoko nestabilná zmes a nič to nerobí, áno? Ja tam skúsim dať kameň. Neplač, prosím ťa, ja by som rád plakal, ale neviem, jak sa spúšťa tá bomba. A ja netuším, absolútne. Že nemám nejakú rozbušku, fakt. Pôjdeme sa ešte niekde popozerať a uvidíme. Uvidíme, no. Máme tu pohodičku ešte. Nepamätám sa vôbec, jak sa to spúšťalo. Ja si to vybuchne za mňa od seba, hej. Dobre. Takže tam sme boli a hen tam sme boli. Odtiaľ sme prišli, v týchto dvoch sme boli. Tak ideme teraz sem, áno. Tu je výťah. Že jediná miestnosť, v ktorej sme dávno neboli pozrieť, je táto. Strojovňa. Takže strojovňa je zamknutá. Tento lev. Má tu niečo skryté. Nefunguje to. Áno. Keď my tu máme túto, tak to sa pred mne nedá použiť. Rip. Dobré. Prečo na to musí sa nejako spúšťať tam tá výbušnina? A netuším ako. Ako to musí byť, ale... Bože, človek sa takto zase... Tunak... Tako prcne. Hej. Skladisko, ideme znova pozrieť. A ak sa to aktivuje. Nejakým kresadlom to musíš tam aktivovať. Takže kresadlom. Prvom asi nie. Čo je toto? A čo? Čo tu máme všetko možné? Silná chirurgická ihla. Možno, že s tou ihlou to musím nejako pichnúť do toho. Neplač toľko! Dieťa malé! Skúšame ihlou. Dá sa použiť? A čo toto? Dá sa použiť? A čo toto? Nedá sa použiť. Nie, petrolej! Lampa vypnúť. Nespusti výbuch skôr, než budeš dostatočnej vzdialenosti. Neviem, že ak sa púšťa výbuch. Potrebujem nič, ja neviem, čo mám spraviť. Prták. To by som musel najprv trafiť, áno? Vybavenie. Poďme pozrieť ešte vybavenie, či tu niečo nezostalo. To ja veľmi pochybujem, že tu niečo ešte máme. Nejaké dôležité vybavenie, čo by sme... Čo? Teraz to akože vybuchlo, hej? A ja tu chodím 4 hodinu zbytočne. To nie, dúfam. To bol výbuch? Alebo to bolo, že červená obrazovka zbytočne, áno? Okay, pozrieme sa na to. Nie, to nebol výbuch. To bola červená obrazovka z neznámej príčiny.
A dá kamieň do toho a možno, že by to zabralo. Dostatočná vzdialenosť, je toto hádam dostatočná, nie? Aj tu sme našli jedno kresadlo, ktoré mi je ako na dve veci momentálne, lebo ich mám 250 tisíc. Takže tam som po hodičke asi. Kresadielko moje! By to aj mohlo vybuchnúť, čo poviete, milí diváci? Že áno. Škatuje škatulka. Neviem otvoriť, dobre. Otvorená. Budem si míňať už ten petrolej, lebo už som si akože minul skoro všetken. To som mal v zálohe. Á, musím to nájsť, bože! Čo treba spraviť? Nespustí sa, dokedy nebudeš dostatočnej vzdialenosti. Podľa mňa to musíš kliknúť ľavým, pravým, predným. Čo nerobí? Aspoň vidíte, že si nepamätám fakt, že... Troja, hej. Do prčíc! Okay. Tak to treba akože nejakú krabicu na to dať, ktorý sa tu spustí, tak to je dobrá halus. Ktoré sa neotvoria stále. Ale sem sa už vieme dostať, áno? Takže ideme tam. Okamžite. Tak nejaká krabica. Okay. Tam sa asi nedostaneme však. Máme sem. Kresadielko, poď k tatínkovi. Ďakujem ti veľmi pekne za kresadielko moje zlaté. OK, ešte dostanem nejaký copyright strike na hudbu. OK, čo mi to robíte? Choďte prečo do mňa. Výborne. Dobre vedieť, že sa tu niečo také dialo. OK. Nejaké prasiatka povešané. Robíme si nejaké fajnové barbecue. Napapkáme sa aj chleba, tu máme všetko, čo potrebujeme. Neviem, či to nie je tehla. Ale však tehla ako chleba, to je jedno. Pokiaľ je to jedlé. Zhnité je všetko možné, kámo. Do boha! Dobre. Troja. Sorry, trocha som... Trocha som sa nalákal tam, že bola tá blbosť. Nejde po nás však. Časti stroja. Musíme nájsť časti stroja, kámo. A je? Počkaj, ja tu mám list. Vydrž chvíľu. Ak chýbajú niektoré tyče, jedna tyč je vo vnútorných študijných miestnostiach, tá by mala fungovať, keby sa výťah náhodou znova pokazil. Tu ale použite iba, keď je absolútne nevyhnutné. Inak vždy použite tyče zo skladu. OK. Dobre, máme tyče, ktoré sme potrebovali. Ide sem, či nejde? Ticho?
Máme tyče, ale neviem, či ešte niečo ďalšie tu musíme na... Odchádza. Zadu vyzerá celkom ako... Svetu. Ale iba zozadu, áno. Prečo ide sem? Oj, bože môj, prečo ide sem? Ja si tu postavím pevnosť, aby sa sem nedostal. Tak. Zobrať krabicu. Prčí, ide sem. Á, to sa musí dlho čakať, to sa mi vôbec nechce, ako. Aj ma brle žerú, jak mi to tu ona je. Do uši robí tie zvuky. Ide sem, či nie? Mi odsunul tie krabice. Ho, to bolo. Si so mňa robíš srandu, ja chcem ísť preč. Dobre, musíme tu chvíľku počkať proste. Medzi tým si môžeme počítať ovečky. Jedna ovečka. Druhá ovečka. A už išiel preč. Strašne nedočkavý. Hej. Hej. Strašne dlho trvá, kým odíde. Je pomalší než ja, no. No. Pápa. Potrebujem ísť ďalej, opraviť výťah. Ahoj. Dobre. To si robíš srandu a teraz... Teraz zase pôjde... Dobre, tu ma nemôžeš nájsť, tá hra je tak spravená, hej. No ja si myslím, že je tak spravená, že proste tu keď sa ukrieš, tak tu ťa nenájde nikdy. Budeme musieť dlhšie počkať, je iba minútu, ale... 10 minút aspoň, hej. Odchádza, ahoj. Príšerka, maj sa pekne. Stále ju počuť. Zadie. To si robíš so mňa srandu. Nie. Dobre. Začína mi totálne šíbať, ako.
Ledva pri vedomí. Dáme si troška tohto. Tak. A už sme v pohodičke. Bože môj. Tak. Ach jaj. No dobre, ideme opraviť asi ten výťah, ak sa to bude dať. Ak nepotrebujeme ešte niečo ďalšie na opravenie výťahu. Milí diváci fajnoví. Šušňavučky. Čo stalo? Čo to je? Nejaké divné... Divné... Som jak opitý, alebo čo? To tak divne seká. Nie. Zrá divne, ako. To je asi tak naschvál, hej. Boháča. Čo mám teraz robiť ďalej? Ideme pozrieť ten výťah. Zamknuté dvere. Okay. Mám si dať ešte jedno? Duševné zdravie mám možno zlé. Čo sa dáva na duševné zdravie? Netuším. Je fakt divné. Áno, duševné zdravie musí mať na tom, musí byť zle na tom. Jak sa opravuje tento výťah? Je strašne rozmazané. Oj. Už nie som v tme. Pozrieme návod. Úlohy. Nájdi kľúč, ktorý odomkne dvere do... Dôležitý kľúč je ukrytý v hosťovskej izbe. Dôležitý kľúč je ukrytý v hosťovskej izbe. Táto izba. My nenašli ešte nejaký kľúč v tejto izbe. Lebo ten odomýká strojovňu a my musíme opraviť ten výťah ešte. No to sa stále robí trocha, ale tunak už nie, aha. Asi iba v tej miestnosti, takže tu je nejaký kľúč, ktorý ešte nemáme. Tak musíme nájsť kľúč rýchlo, milý divák. Ó, kľúčik, poď k tatínkovi. Ó. Kde tu je ukrytý kľúč, ako? Dôležitý kľúč tu nejaký je ukrytý. Zavadza. Kľúč nie je, hej. To bude asi kľúč od strojovne. Tu je nejaký... Aha. Oh, thank God, there it is. I guess it is a good place to hide it then. Máme kľúčik, milí diváci, tak to je pecka. Dobre. Prečo sa mi ruka ukazuje nad ním, neviem. Aha. Počka mi to tu blbne. Ale kľúč od strojovne máme momentálne k dispozícii, milí diváci. Takže ideme do strojovni. Sa pozrieť, čo tam nájdeme, aké pakšamenty, šelijaké vecičky a opravíme fajnovo výťah a dostaneme sa zase o niečo ďalej k tejto výbornej hre. Takže poďme pozrieť do strojovne. Kľúč máme. No to vyzerá fakt dosť strašidelne, tu sa mi aj nechce byť, ako? Okay. Tu nie je strojovňa na druhej strane.
Aj orientačný zmysel zase šéfuje v tejto hre, jak sa len dá. No tak poďme ďalej, milí diváci, prechádzajme spolu túto výbornú hru Amnesia The Dark Keys. Dobre, takže kľúč máme od strojovne. Tu zamknuté, že máme kľúč. Dobre. Uvidíme, čo tu bude. Takže je tu strojovňa, áno? Čo sa robí v strojovni, by ma zaujímalo. Tu je niečo, čo treba nastaviť. Okay. Úlohy. Nájdi spôsob, ako naštartovať motok výťahu. Poznámky. Inštrukcie výťahu. Trojitá odparovacia tyč, štvoritá napájaca tyč, tyč na vzdušný okruh. Okay? Počkaj. Ukazovateľ by mali ukazovať hore 8 a dole 8. Hore 8, dole 8, čo? Bože, tu ma zase žeru mrle. Ha? Tretie oko, pohoda. Hore 8, dole 8. Tlak. Prečo mám pocit, že teraz tam ešte nič nejde, hej? Aj preto to musíme pozerať celé. Keď to tu pozeráme celé, tak tu je pohodička. Otváraj sa se zeme. Dobre, čo tu máme? Tank Tio! Čo to je? Tank Tio Fluxus je prúd. OK. Listoček brezy. Pamätaj si, že v sklade máme do mechanizmu výťahu navyše iba dve tyče. Vyhoď iba tie, ktoré sú príliš poškodené a tie ostatné odlož do izieb vnútornej študovne, keby sa náhodou znova všetky rozbili. Bože, zase ma to tu žere. Tretie oko. Á, tu je druhé. Milión kresadiel na jednu pozíciu, ale chcel by som byť pohodičke psychicky na tom. Takže tu máme tie inštrukcie, niekde boli, denníky, poznámky, inštrukcie k výťahu. Trojitá odparovacia tyč, tvoritá napájací tyč. Trojitá odparovacia by mala ísť prvá. Trojitá napájacia. Trojitá odparovacia by mala ísť prvá. Trojitá napájacia by mala ísť druhá a trojitá fázerot. Tak. Okay. Ano. Funguje to? Či? Čo je to? 5th July, 1839. Today, I went to the university looking for answers. I was able to sneak into Herbert's office and pick up an address book along with some relevant textbooks. Professor Taylor at the Faculty of History was very helpful, and I managed to approach the subject of the orbs. The most interesting aspect was the prevalent trace they had left in our culture. The mythic orbs may, in fact, have inspired the Globus Cruciger, which so many royal regalia holds to this day. In ancient times, the orbs were held by priests as a symbol of the sun and its power. As I was leaving, I overheard a disturbing conversation. Sir William Smith, the geologist, was killed last night. Less than a fortnight had passed since I'd asked for his expertise. I know it's silly, but I can't help feeling responsible somehow. Počkaj, tu je niečo dôležité, nejaké koliesko, ktoré môže niečo robiť. Aha. Dobre. Tam je ďalšie, aha. Jak nenapadne schované, že? B. Okay, čo je tu? Petroleja, to sa zíde. Kresadielko.
Potrebujem nájsť posledný ten kus, hej? Potrebujem ešte jeden, pravdepodobne. Neviem, či mám dobre aj tie tyče vôbec. No kde ten posledný kus je? Potrebujeme ho nájsť, milí diváci, aby sme sa posunuli ďalej. To neviem, či máme dobre ako. Hlavne niekde tam pod tým uhlím. Ale nie som si istý, musíme ho nájsť. Musí byť tejto oblasti, áno, lebo z inej oblasti by sa asi nedal priniesť. To je celkom logické. Ale kde je, tak to neviem. Á, kresadielko. Nie len jedno, dokonca dvoje. Druhé neviem zobrať. A viem, dobre. Aj keď je mi to jedno, lebo mám ich milión. Počkaj, tu niečo ďalšie. 1839. I've read every book I can find on the subject. While rich in legend and hearsay, my knowledge is lack for the insight I crave. I've sent letters to many in Herbert's address book and received answers of varying importance. Today, I got one which differed greatly from the others. From a baron in Prussia. He said nothing about the quaint stories of priests in underground temples. He didn't even mention them. He simply wrote, Ja viem, môžem ťa ochrániť. Príď do hradu Brandenburg. A podpísal sa ako Alexander. What am I to make of this? Protect me from what? Is someone after me? I looked up Brandenburg and traced it to the Prussian woods near the Baltic Sea. While being the least informative letter I've received, it causes me greatest distress and interest. As I write, my thoughts are drawn to my nightmares in which a most disturbing sound calls to me. Hrozivé zvuky počujem. A sound defying description. A voice from the void. The last few weeks have been awful. Oh. With so many sleepless nights dreading a repeat of those horrid dreams. Tomorrow, I shall visit my physician, Dr. Tate, in hope that he can provide me with sedatives to help me sleep. Dal som za predpísať... Dal som si predpísať nejaké sedatíva, tak ty pohodička. Dnes sa cítim lepšie. Čo je to? Už mám normálne vidiny. Je to posledné koliesko, ale... Ono musí byť niekde tam pod tým uhlím na 100%, nič iné... Myslím, neexistuje, aby bolo niekde inde. Takže v tej poslednej miestnosti je to koliesko skryté niekde, kámo. OK. V horáku nie je nič, čo by sa dalo zapáliť. A. Takže sem musíme dať uhlie, áno. Okay, uhlie by sme tam mohli donosiť. Tak. Horák je plný uhlia. Dobre. Mechanizmus potrebuje viac oprav, aby fungoval. Neviem, kde to posledné koliesko môže byť, milý divák. Poďme na to systematicky, áno. Ako nevidím. Ani tunak. Máme zatiaľ dvojo, potrebujeme trojo, áno. Kde si sa mi skrylo, koliesko? Koliesko. Ty tu. No môže byť, aha, tu je. Ha, tu je, máme ho. Dobre, aspoň že tak. Opa. Normálne sa bojím, už do niečoho keď narazím len. Takže máme koliesko, výborne milý divák. Takže toto môžeme teraz spustiť. Up.
Čo? Potrebuje viac oprav, aby fungoval? Prečo? Že som to opravil celé, nie? Máme tri kolieska. Čiže tu má byť jedno? Mám, že nie. To? Nie je mi to úplne jasné, lebo vyzerá to, že som to opravil. Nie je mi to úplne jasné. Je prázdny. Čiže niečo nemáme hotové, no. Tak idú trúbky. Trúbka s trúbkami sa stretla. To máme podľa mňa dobre zoradené, ale nie som si tým akože na 100% istý, áno. Ale môj názor je, že áno. Že by tam muselo byť ešte jedno koliesko a to sme nenašli. Že možné to je. Pod schodami je tam páka, hej? Dobre, myslím si, že milí diváci, teraz sa rozlúčime, samozrejme. A vidíme sa u ďalšieho dielu, myslím si, že celkom ideálne bude, že... Ja sa tu popozerám a ide posledné koliesko a... Ak nejaké je. A potom začneme ďalší diel, hej, aby som vás tu zbytočne netrápil. To je celkom dobrý nápad. Takže ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť, dúfam, že sa vám ďalší diel z hry Amnesia The Dark Keys páčil. Vidíme sa u ďalšieho videa z tejto výbornej hry.